Sú dvaja, sú štyria, majú 6, majú 8. Cestujú po svete ako nič iné. Červená, zelená, hnedá a modrá. Sú to užitoční členovia posádky, všetci s rôznymi úlohami. Vydať sa na novú cestu. Dole kopcami a za zákrutami. Tomáš a jeho priatelia. Tomáš, on je ten drzý. James je márnivý, ale zábavný. Percy doručuje poštu na čas. Gordon je najsilnejší. Emily sa vyzná vo svojom. Henry robí oblaky pary. Edward chce pomôcť a podeliť sa. Toby, povedzme, že je štvorec. Sú dvaja, sú štyria, majú 6, majú 8. Cestujú po svete ako nič iné. Červená, zelená, hnedá a modrá. Sú to užitoční členovia posádky, všetci s rôznymi úlohami. Vydať sa na novú cestu. Dole kopcami a za zákrutami. Tomáš a jeho priatelia.